Som mama dvojčiek, často unavená s minimum času pre seba a práve preto si vyberám niečo, čo funguje. V dnešnom svete je naozaj vzácne nájsť značku, ktorej môžeš veriť. A ešte vzácnejšie je, keď ti aj pomáha. Inka Kolagén je na trhu už 10 rokov a ja úplne chápem prečo. Česká značka, čisté zloženie, žiadne konzervanty ani zbytočné prísady, len 100% morský bioaktívny kolagén, ktorý tvoje telo naozaj využije. Už po pár týždňoch som si všimla zmenu. Krajšia pleť, menej padania vlasov, lepší pohyb bez bolesti. Inka Kolagén pomohol 250 000 ľudí. A nie sú to len prázdne sľuby. Ich výsledky potvrdzujú aj klinické štúdie. Mňa presvedčila kvalita, že si stoja za svojím a neohlízne ani o milimeter. Preto ho odporúčam každej žene. Mame, babke, kamoške po pôrode, skrátka každej, ktorá chce pre svoje telo to najlepšie. A odporúčam ho aj tebe. Poďakuješ mi neskôr. 10 rokov Inka Kolagénu. Dôvera, ktorá sa vypláca. Čistý, účinný, overený.